Zdravíme všetkých milovníkov domáceho varenia a pečenia. Aj dnes sme si pre vás pripravili nový videorecept a bude to jemná krémová polievka z tekvice Hokkaido. Keďže sezóna týchto tekvíc je práve na vrchole, aj nám sa podarilo pár vypestovať v našej záhradke. No a táto polievka je veľmi dobrá a vhodná tak na bežnú konzumáciu, alebo keď chcete potešiť nejakých svojich hostí. Postup je veľmi jednoduchý, zoberieme si dozretú tekvicu Hokkaido a postupne ju očistíme tak, ako vidíte na našom videu. Odporúčame zvoliť ostrejší nôž, pretože tekvica bude trošku s vami bojovať. No a samozrejme stred dáme preč, pretože ten nie je vhodný na konzumáciu. A jadierka, ktoré vidíte v tekvici, si môžete dať vysušiť niekde na nejaké suchšie, chladnejšie miesto, na plátenú alebo papierovú utierku. A budúci rok, budúcu sezónu môžete tieto jadierka použiť a vypestovať si ďalšie tekvice Hokkaido. Do polievky budeme ďalej potrebovať jednu stredne veľkú cibuľu, ktorú si nakrájame na kocky. Tekvicu si nakrájame na menšie kúsky, aby sa rýchlejšie uvarila a bola mäkká. Ďalej pridáme 2 alebo 3 stručiky cesnaku, podľa toho, ako máte cesnak radi. No a keď máme toto všetko pripravené, urobíme si základ, a to tak, že spädíme cibuľku spolu s cesnakom na oleji, či použijete olej olivový alebo slnečnicový, alebo dáte prednosť repkovému oleju, to samozrejme nechávame na vás. Každý má rád niečo iné. No a postupne do takto spenenej cibule a cesnaku pridáme kúsky tekvice Hokkaido, tak aby sa trošku opražila, aby do seba nabrala chuť cibule. Nakoniec prilejeme vodu, a to podľa počtu osôb, ktoré budú polievku konzumovať. My sme použili približne 1,5 litra vody, čo v pohode vystačí pre 4 dospelých ľudí a ešte aj niečo zvýši. Samozrejme musíme to celé dochutiť, takže pridáme podľa chuti soľ, mleté čierne korenie. Po prípade môžete pridať aj celý kmín, nič tým určite nepokazíte. No a tekvica sa musí dobre povariť. Na to, aby zmekla, jej stačí približne 30 až 40 minút. No a keď je už mäkká, použili sme tyčový mixer. Môžete samozrejme použiť aj mixer stolový, podľa toho, aký máte k dispozícii. A dôkladne tekvicu rozmixujeme. Vznikne nám tak príjemná, krémová, hustejšia polievka,
Pokiaľ by sa vám zdala príliš hustá, stále môžete priliať trošku vody a zriediť ju. Vrátime ju na plyn, na oheň. No a na úplný záver pridávame asi 1 deciliter smotany na varenie, po prípade smotany na šľahanie. Necháme ešte chvíľku povariť a polievočka je hotová. Na túto polievku sa veľmi dobre hodí hrianka, ktorú si narežete na menšie kocky. Je výborná s opraženou karamelizovanou cibuľou, ale taktiež s opraženou slaninkou. Ak sa vám toto video páčilo, tak ako vždy budeme veľmi radi, ak začnete odoberať náš kanál, ak budete toto video zdieľať a my sa tešíme na ďalšie stretnutie.